Malé chobotničky sú projekt, ktorý pochádza z Dánska a dávajú sa deťom v inkubátoroch, ktoré im slúžia na to, aby im niekto robil spoločnosť. Význam tohto podujatia je podporiť naše nemocnice a odovzdať im vlastne darček od ľudí z Dubnice nad Váhom, ktorí ma oslovili, že by chceli niekomu pomôcť, že sa dozvedeli o tomto projektiku, ktorý prebieha na celom Slovensku a v Trenčianskom samosprávnom kraji, že zatiaľ sa nestretli s tým, že by dostali detičky, ktoré sa narodia a musia byť v inkubátore, tak proste brali to také ako samozrejme, že urobiť im radosť a mali už šikovné ruky, tak im vyrobili takéto chobotničky. Balíčky boli odovzdané trom VUC nemocniciam a taktiež do Partizánskeho a do Fakultnej nemocnice v Trenčíne. Tieto chobotničky budeme dávať babetkám, ktoré sú hlavne u nás na Iske, sú v inkubátoroch, narodili sa predčasne a my už teda tieto chobotničky používame dlhšie. Oni tie babetka, tým, že sa narodili predčasne, tá mama im chýba im to prostredie v tej maternici a pri týchto chobotničkách oni ako keby tú mamu ako keby cítili, oni sa jej chytajú, oni sa ako keby hrali s tými chapadielkami a stimuluje to takú potrebu, že sa narodili predčasne, že niekto tam pri nich je, aj keď tá maminka tam nemôže byť s nimi stále. Balíčkov s chobotničkami bolo celkovo 30, 10 išlo do Trenčína a ostatné nemocnice dostali po 5 balíčkov. Radovan Masár, Televízia Pohoda.